Dobrý deň, dámy a pánové, a máme tu opozdené videjko. Teraz som mal chvíľku pauzu, ale to nevadí a ideme si zahrať Zarika, pretože je mega dobrá mapa a zahráme si s ním 3 hry alebo 2 a uvidíme, čo vyhráme. Ako vidíte, sú to skiny. Takže preto som si dal toto videjko takto, že budeme hrať s Rikom, pretože ako vidíte, takto to môžem poslať, ale to bude odrahé. Škoda, že táto mapa nebola, keď vo Wasabi eventu, by bolo mega OP. Ale bohužiaľ nebola, takže sme to nemohli vyskúšať, ale dúfam, že keď budú ďalšie také vylepšenia, tak to bude. Kamo, ne, ja sa rýchlo musím vyhovať, El Primo zabije ten poison, kamo, ne, ja to prežijem, kamo, poď, máme ultinu, poď, rozstrieľame. Ja som je skoro dal, kamo, ne. Kamo, tak dajme si ešte jednu hru a uvidíme. A dúfam, že vyhrám, ale cítim, že asi nie, keď sa mi nejak takto nedarí. Fakt, škoda, že nie sú tie Wasabi powerky, kamo, tá Shelly a Meeple budú asi jediní na túto mapu dobrý, kamo. Ale Meeple ma nezabije, kamo, to nie. Nope. Kamo, to rýchlo zničím. A inak ja nikdy nechápem, kedy proste proti mne hrá Rico a on proste hneď rozdrtí a teraz ja rozdrtím ich, kamo, nice, on je down. Počkaj, ja som si myslel, že má už ten Mr. P za mňa, kamo, ne. Ja idem radšej preč od toho Zarila, rýchlo sa to vyhujem a bum ulti. Tak, toto som dobre dal. Tam sa mi nabila ulti, tam niekto je. Tam bol ten Meeple a hovoril som, že ma nezabije. Hádajte, čo? Zabil ma Meeple. Nevadí, ale v šope je tento bull, tak ja si skúsme si s ním trading round, čo sa to bude. Tak dúfam, že tento skin bude dobrý, aby som si ho mohol, kamo, kúpiť, lebo akože páči sa mi, ale zase nabula, no skúsime tú hypu, to je to isté, kamo. No, neviem, akože, no, je to síce dobré, ale tak bula, viete, to hrá. No, nechcem nikoho uraziť, akože je to dobré na solička alebo tak, ale akože úprimne ja ho nehrám, ja to tu môžem kľudne ísť aj k tomu malému botovi, že čo urobí, počkaj, poďme dole a skúsme, že teraz to prerazíme tú stenu, ne, teraz som sa zasekol, počkať, poďme sem a tohto odhodíme a toho zabijeme, poď, yes, kamo, now, nice down, no tak, môžeme to už exitnúť, ale to bude krátke videjko. To bolo pre to videjko všetko, keď sa vám toto videjko páčilo, dajte like a odber a uvidíme sa v ďalšom videjku a majte sa, čus!